Ho, ho, ho. Ahoj, moje meno je Odejska a ako sa tak dneska pozerám do kalendára, je 24. decembra, čo znamená, že sú Vianoce. Takže šťastné sa Vianoce, dúfam, že ste si už pod stromčekom našli to, čo ste chceli. Možno, že ešte nájdete. A ja tu mám pre vás také nič moc, ale no, tak takýto nápis Happy Christmas. Dúfam, že sa vám páči, lebo celkom som sa na tom zamakal. A v jednom videu som povedal, že som si skúsil dať Minecraft na 4.6, či tam fungujú ohňostroje. A nevedel som vás vtedy podať, ale teraz viem na 100%, že fungujú. Dáme si noc. Takže naozaj tie ohňostroje fungujú. A podľa mňa sú veľmi pekné. Také milé je to. Aj sa to hodí, lebo teraz bude aj nový rok. A tak to bol pre dnešok koniec. Šťastné a veselé Vianoce. Lúčia s vami Odejska. Ahoj.